Ahojte všetci, dnes mám pre vás pripravený cheesecake s lesným ovocím. 200 g maslových sušeniek si rozomilnete na prach, pridajte 100 g rozpusteného masla a všetko spolu poriadne premiešame. Potom to vysypete na korpus a poriadne rovnomerne ležicou rozotrieme. Dáme do chladničky na nejakých 20 až 30 minút stuhnúť. Pripravíme si 2 deci šľahačkovej smotany, pomelieme ju tak do polotuha. V ďalšej miske si pripravíte 500 g mascarpone, 250 g Philadelphie, 100 g práškového cukru, 1 vanilkový cukor, šťavu z polovičky citróna a trošku citrónovej kôry. Všetko spolu premiešame a po malých kúskoch pridávame šľahačku. Keď to máme vymiešané, dáme to na korpus a takisto pomaličky rovnomerne rozotrieme na celú plochu. Dáte to ideálne cez noc stuhnúť. Na panvici si pripravíme lesné ovocie, 200 g, pridáme 2 lyžice cukru a poriadne vymiešame na takúto krásnu polevu. Polevu necháme vychladnúť, pridáme ju na korpus a takisto rovnomerne rozotrieme. Dajte ešte trošku do chladničky stuhnúť na nejakú hodinku. Tak ja dúfam, že sa vám recept páčil a bude vám chutiť. Čaute.